no sleep. Ahojte YouTube priatelia, dnes sa vám prihováram formou komentára. V tomto videu vám trošku približím svoje stravovanie. Úplne som sa našiel v trende flexible dieting, kde není dôležitý timing jedla, ale je dôležité dosiahnuť stanovené hodnoty tukov, cukrov a bielkovín, nazýva sa to makrá, počas dňa. Moje makrá pre dnešný deň sú 150 g sacharidov, 210 bielkovín a 70 tukov. Každé ráno sa postavím na váhu, aby som vedel, do akej miery som efektívny. Podľa toho upravím buď tréning alebo stravu. Ako ste mohli vidieť, moja váha je 73,7 kg. Ešte skôr, ak sa pustím do raňajok, užijem vitamíny BC a tabletu omega 3. Takže varenie s pasejkom kmeťovým čas prvá. Urobíme si už moju tradičnú osenú kašu, ktorú som párkrát dával aj na Instagram a Facebook. Ak si kuchár profík a teraz sleduješ toto video, tak na chvíľočku prosím ťa prižmúr oko. Takže 100 g vločiek uvaríme na vode, približne 1,5 až 2 dl, závisí od toho, akú hustú chcete mať kašu. Ja mám rád trochu hustejšiu, čo uvidíte aj ďalej na videu. Jediná ingrediencia, ktorú počas varenia pridáme, je škorica. Teraz dávajte pozor a stále miešajte, aby vám to zospodne prihorelo. Dosť blbo sa to potom umýva. Varte, až pokým nedosiahnete požadovanú hustotu. Keď sme hotoví, kašu prelejeme do misky a ideme do finále, ideme ju dochucovať. Dosť často zvyknem ovsenú kašu dochucovať odmerkou proteínu, zvyším tým aj príjem bielkovín, aj to parádne dochutí. No tentokrát som išiel cestou vlašských orechov a obľúbenými jablkovými flowdropmi od MyProteinu. Mám doma hneď viacero príchutí a zvyknem nimi dochucovať takmer úplne všetko, aj kávu. Čo je na nich také úžasné, že oni absolútne nezmenia nutričné hodnoty jedla. Pridajú chuť, ale zachovajú makra. Konkrétne naša kaša obsahuje 72 g sacharidov, 15 bielkovín a 15 tukov. To by bol hlavný zdroj dnešných sacharidov a teraz prechádzame na druhý chod, omeleta. To bude zdroj bielkovín. Začneme tým, že si nakrájame zeleninu. Môžete vidieť, že ja ňu absolútne nešetrím, nakoľko má zanedbateľné nutričné hodnoty a obsahuje veľa vlákniny, čo pomáha zase tráviť. Pozor však na šaláty, konkrétne na dressingy v šalátoch, lebo ono to môže byť také zradné, že vedie to zelenina, nemá predsa nutričné hodnoty, ale tieto dressingy sú často nabité cukrami a viac nám uškodia, ako pomôžu potom. Teraz by som sa rád opýtal, či je ešte niekto takisto zdeformovaný ako ja a neznáša stredy paradajok, tie jadierka. Vyjadzuje to ešte niekto? Prosím, povedzte, že áno. OK, pomaličky sa presúvame na vajíčka, ešte si tu nakrájame papriku. Takže v mojom prípade to bude 8 bielok a jedno celé vajíčko, pretože jedno bielko má približne 4-4,5 g bielkovín a ja potrebujem obsiahnuť nejakých 40 g. Žlodkov sa zbavujem pre ich vysoký obsah tukov. Nemôžem si ich teraz v príprave toľko dovoliť. Ozaj priatelia, o príprave som vám ešte ani nerozprával, poviem vám na konci tohto videa, keď dovaríme. Určite ste si stihli všimnúť už moje odpočítavanie dní na Facebooku alebo Instagrame. Sú to ostávajúce dni do súťaže. Medzi tým sme si na pambici dali rozohriať olivový olej, v ktorom si orestujeme osolenú zeleninku. Predom si jemne prisolíme vajíčka a vymiešame žltok s bielkami. Keď je zeleninka orestovaná, prilejeme vajce a miešame. Na záver ešte makrohodnoty našich druhých raňajok. 15 sacharidov, 20 tukov a 40 bielkovín. Tieto hodnoty nám ostáva už len odpočítať od tých stanovených a toto je princíp Flexible Dieting alebo EEFEM. Priatelia, ďakujem vám za váš čas so mnou v kuchyni. Dúfam, že vás toto video nejako obohatilo alebo ste sa aspoň zasmiali na mojich kuchárskych zručnostiach. Priatelia, ďakujem za vaše otázky. Väčšina z nich bola orientovaná na stravu, práve na to odpočítavanie dní, čo na Facebooku a Instagrame dávam. Zatiaľ som sa vám rozhodol priblížiť môj životný štýl a tým zodpovedať aj vaše otázky. Takže chcel by som dotiahnuť tú myšlienku s prípravou. Áno, 29. apríla
2017 ma čakajú majstrovstvá Slovenska v kategórii Men's Physique. Je to istá kategória v rámci kulturistiky, kde pretekár súťaží v kraťasoch dlhých až po kolená. A nie je to preto, že by necvičil nohy, ale je to skôr o tej prirodzenej plážovej postave. V tejto kategórii máte 4 základné postoje spredu, zo zadu, z boku, z druhého boku. Ide o to, ako pretekár celkovo pôsobí, o jeho symetriu, estetiku, či je ľavá strana tela rovnako dobre rozvinutá ako pravá. Môžeme otvorene povedať, že Men's Physique kategória je o tej osobnej prezentácii, o tej originalite. Dôvod, prečo som sa rozhodol súťažiť, je: mám rád výzvy. Toto beriem ako skúšku mojich vedomostí a mojej disciplíny. Možno už viete a možno nie. Už minulý rok som to skúšal. Bol som na majstrovstvách Slovenska, nemal som nejaký úspech, ale nabral som skúsenosti, spoznal som veľa zaujímavých ľudí. Budem vás pravidelne informovať, ako sa mi v príprave darí, či už na Facebooku, Instagrame, a určite budem natáčať aj videjka. Budem robiť nejaké physique updates, budem vám ukazovať, ako sa to moje telo v priebehu prípravy mení. Druhá vec, o ktorej by som chcel rozprávať, je spolupráca s MyProteinom. V týme MyProtein atletov sú veľmi vplyvné mená v rámci slovenskej fitness scény a čakajú nás veľmi zaujímavé spolupráce. Napríklad ten posledný týždeň pred súťažou ma čaká jedno fotenie a natáčanie promo videa pre MyProtein s ostatnými atletmi. A veľmi sa na to teším, pretože to bude robené na veľmi vysokej úrovni a zároveň predpokladám teda, ak sa mi to podarí, bude mať celkom slušnú formu, lebo to bude posledný týždeň pred súťažou, takže by to mohlo vyzerať dobre. Takže túto spoluprácu neberiem tak, že jo, super, mám sponzora, mám doplnky. Nie. Tretia, no to neznamená, že posledná vec. Skôr by som povedal, že je to pre mňa asi úplne že najdôležitejšia vec, je projekt Unbeaten. Už som sa o ňom zmienil na Facebooku aj na Instagrame a zatiaľ som sa rozhodol, že vám nebudem rozprávať viac, zatiaľ len takto krátko. Toto sú projekty, o ktorých som vám chcel povedať, zatiaľ len takto v kocke. Postupne vás samozrejme budem v ďalších videách informovať, aké veci sa dejú, aké projekty sa rozbiehajú, čo sa chystá. Takže buďte so mnou, ak sa vám tento typ videa páčil, nezabudnite dať like tu na dole. Vidíme sa v ďalšom. Ahojte!